Ďalším bodom programu je programový rozpočet mesta Námestová na rok 2014. Ja by som sa chcel ešte opýtať, v tom máme materiál zmenu rozpočtu mesta na rok 2013, rozpočtové opatrenie posledne na rok 2013. To ja mám omylom? To ide o finančné prostriedky, ktoré máme zo štátneho rozpočtu a upravilo sa rozpočet so všetkým plnením, skutočným plnením, s vyúčtovaním štátnych peniazí. Takže toto je verejná retorika. Čiže by som zapracovala do roku 2013. To mne oznamuje, preto, lebo to nebudete schváľovať. Podpíše pri kontrole na základe všeobecne záväzného nariadenia 1/2010 a tam to sú všetko účelové finančné prostriedky, to je len, aby sa to vysporiadalo k záverečnému. Ja sa chcem opýtať vlastne, tu vidím kapitálové právky, nejaké, toto sa čo myslí ten účelový prostriedok, ktorý má 40 €? To bolo účelové prostriedky pán Lavendu. Lebo my sme mali uznesenie, kde vlastne on urobil plán na vlastné náklady. Je to rozpočný rozpočet na naše uznesení. Takže tam oni združujú peniaze mestu a mesto to zaplatilo. Ale my sme dávali, Peťo, prosím ťa, nepamätáš, že ako sme dávali uznesenie ohľadne brehov, keď sa pán Labaj požiadal, že bude chcieť stavať na tých brehov, tak sa povedal, že to áno, môže začať zmenu plánu, ale na vlastné náklady sme dávali do uznesenia, nie? To rovno na vlastné náklady. On združil peniaze na základe zmluvy o združení a mestu a my sme zabezpečovali, lebo my zabezpečujeme na náklady pána Labaja. My sme to ako zaplatili tých 40 €. A potom sme platili, ale ona združila. Čiže my sme ich dostali od nás. Dobre, no to sa pýtam, lebo to budeme nastopiť. Čiže to nemusíme hlasovať, to sa Takže programový rozpočet mesta Námestová na rok 2014. Podklady sú, tam množstvo čísel, tam neviem, otvorám diskusiu, či sú nejaké dotazy. Môžete hlasovať? Myslím, že sa musíte zapracovať. Schvaluje programový rozpočet mesta Námestovo na rok 2014 pre voľné zmieny. Asi zapracovať. Zmien schválených v rozpočte na rok 2014. Ale so zapracovaním zmien z rozpočtu rozpočtu 2014. Tak hlasujte, kto je za, nech vykončú. Ďakujem, proti. Nikto zdržal sa, všetci zvitoví poslanci sú za.